Nielen obec, ale aj naša škola v tomto roku oslávuje svoje okrúhle výročie – 65 rokov. História sebechlebského školstva sa začala písať v roku 1656. V tomto roku je datovaná prvá písomná zmienka o existencii školy v Sebechleboch. Školu žiaľ zničil požiar. Potom sa takmer 50 rokov vyučovalo v budove, ktorej náčrt vidíte na obrázku vľavo. Autorom kresby je Anton Matula, ktorý bol správcom miestnej školy. Anton Matula sa okrem pedagogickej činnosti tiež významne podieľal na kultúrnom živote obce a venoval sa aj osvetovej činnosti. Nacvičoval ochotnícke divadlo, viedol kurz slovenského jazyka pre dospelých, písal kroniku školy, bol kantorom, včelárom i veliteľom hasičského zboru. Na jeho počesť má naša škola od septembra 2010 zapožičaný čestný názov. 1. septembra 1960 bola slávnostne otvorená nová budova školy. Postupne bola v školskom areáli vybudovaná jedáleň a telocvičňa. Jedáleň bola daná do užívania po 6 rokoch v roku 1976. Telocvičňa po 3 rokoch v roku 1983. Do novej budovy školy nastúpilo 321 žiakov. V roku 1975 mala škola rekordných 406 žiakov, pretože ju navštevovali aj žiaci z okolitých obcí. V nasledujúcom školskom roku sa počet žiakov znížil, nakoľko bola otvorená škola v Hontianskych Nemciach. V súčasnosti počet žiakov klesá. V roku 2025 sme mali 109 žiakov. Ďalšími historickými míľnikmi v živote našej školy bolo zriadenie špeciálnej triedy, zmena zriaďovateľa, ktorým sa stala obec Sebechleby, a zlúčenie základnej školy s materskou školou. Premeny v čase. Nasledujúce stránky prezentácie vás prevedú najdôležitejšími zmenami v jednotlivých zariadeniach, ktoré boli zrealizované v poslednom 10-ročí. Uskutočnili sa vďaka nášmu zapojeniu do projektov, ale aj s pomocou sponzorov, rodičov a priateľov školy. Niektoré sme zvládli svojpomocne. V školskom roku 2014-2015 prebehla rozsiahla rekonštrukcia telocvične. O 3 roky neskôr sa vykonala plynofikácia kotolne v základnej škole. Z dôvodu veľkého záujmu o umiestnenie dieťaťa do materskej školy bola počas prázdnin v roku 2020 pristavená v materskej škole 3. trieda. Aj sociálne zariadenia školského klubu detí získali nový šat. V školskom roku 2022-2023 sme vytvorili kanceláriu výchovného poradcu a skvalitnili archív. Zapojenie materskej školy do projektu prinieslo ovocie v podobe zážitkovej enviroučebne priamo v jej areáli. Napredujeme aj v oblasti skvalitňovania odborných učební. Svojpomocne sme zmodernizovali počítačovú a neskôr aj jazykovú učebňu. S veľkou pomocou rodičov sme zrekonštruovali chodník v materskej škole. V základnej škole sa nám podarilo svojpomocne a s pomocou rodičov vybudovať učebňu pod striežkou. Zatiaľ poslednou úpravou bolo odvodnenie telocvične. Naše úspechy. Mnohí žiaci našej školy sú nadaní a úspešne nás reprezentujú v rôznych súťažiach.
Naším najväčším úspechom v poslednej dekáde bolo umiestnenie Teresky Hrabovskej a Bystrika Repku v celoslovenskom kole biologickej olympiády. Tereska v nej získala skvelé prvé miesto, Bystrik bol úspešným riešiteľom. Naši žiaci nás každoročne výborne reprezentujú v krajskom kole v geografickej olympiáde a olympiáde z anglického jazyka. Obľúbenou vedomostnou súťažou je aj Pythagoriáda. Veľkú radosť nám robia aj úspechy našich mladých recitátoriek, ktoré sa prebojovali do regionálneho kola. Nesmierne sa tešíme, že sa u nás nájdu tiež spevácke talenty so zlatom v hrdle. Medzi deťmi sú najobľúbenejšie športové súťaže. V detskej všestrannosti sa nám podarilo zvíťaziť neuveriteľných 16 krát. V súťaži Mladý záchranár sme sa v tomto školskom roku v krajskom kole umiestnili na 3. mieste. V spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom v Sebechleboch si naši žiaci merajú svoje sily v súťaži Plameň. V tomto sme jedineční. Viaceré podujatia, ktoré vám chceme teraz predstaviť, robia našu školu výnimočnou. My pedagógovia ich radi vytvárame pre našich žiakov a ich rodinných príslušníkov. Jeseň je spojená so začiatkom školského roka a príchodom prváčikov. Do našej školskej rodiny sú prijímaní deviatakmi počas imatrikulácie. Vyrezávanie tekvíc, jesenné tvorivé dielne a lampiónový sprievod. Toto všetko je naše šantenie tekvičkových svetlonosov. Naši najmenší zo školského klubu detí si veľmi radi pripravia program s posedením pre svojich drahých starkých. December je naplnený tešením sa na Vianoce. Najskôr však do našej školy zavíta Mikuláš so svojimi pomocníkmi. Vôňa medovníkov, punču, zimné rozprávky, spoločenské hry a tvorivé dielne znamenajú, že prišiel čas na advent u matulákov. S rokom sa lúčime posedením pri vianočnom stromčeku naplneným spevom, tancom, básničkami. Naši žiaci každoročne počas vianočných sviatkov časitujú. Obdobie fašiangov je spojené s rodičovskou zábavou, ktorú pravidelne organizujeme v spolupráci s radou rodičov. Kreativita rodičov a detí sa každoročne ukazuje v podobe nádherných a jedinečných karnevalových masiek. 1. apríl je deň, kedy sa v škole neberieme vážne. A je to zábavné. V máji a júni nezabúdame ani na maminky a ockov. Dedičstvo predkov zachovávame na svetourbanských slávnostiach na Starej hore. Deň detí. Jeden z najobľúbenejších dní v škole je naplnený súťažami, smiechom a dobrou náladou.
Školský rok končíme rozlúčkovou slávnosťou deviatakov. Počas školského roka si pripomíname rôzne významné dni, napríklad Deň vody či Deň zeme. Snažíme sa vtedy urobiť niečo pre naše okolie, čistíme priestory školy i obce. Nezabúdame však ani na naše duševné zdravie a pohodu. Fyzické zručnosti získavame a rozvíjame prostredníctvom lyžiarskeho a plaveckého výcviku i v škole v prírode. Nové vedomosti, zručnosti, zážitky naši žiaci nadobúdajú aj prostredníctvom exkurzií, besied či preventívnych programov. Úzko spolupracujeme s odborníkmi z viacerých inštitúcií, najmä s Centrom poradenstva a prevencie, Policajným zborom, Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny a Ligou za duševné zdravie. Top jedinečnosťou našej školy sú naše školské včielky. Veríme, že aj vďaka včelárskému krúžku bude tradícia včelárstva v Sebechleboch naďalej živá. Počas 65 rokov existencie novej budovy školy ju riadilo 5 riaditeľov. Prvým bol Ján Ozan a prvou zástupkyňou bola Elena Roziaková. V nasledujúcich rokoch školu viedli Karol Kocian, Anna Sečkárová, Marta Repčoková. V roku 2022 sme sa slávnostne rozlúčili s Jánom Rumanom, ktorý škole zasvetil 20 rokov života v pozícii riaditeľa. Jeho pravou rukou bola zástupkyňa Margita Husáková, ktorá je na tejto pozícii aj v súčasnosti. Posledné 3 roky škola napreduje pod vedením Márie Korčokovej.